Čaute, decka, dneska tu máme špeciálne cvičenie s Danielkou. Danielka, poď k nám. Ahojte. Danielka je gymnastka, ktorá veľmi intenzívne trénuje na súťaže, ale pôjde aj na olympiádu. Takže dneska si s vami zacvičí ona pod mojim vedením. Ste pripravení? Takže v prvom cviku nohy rozložíme na šírku bokov. Ruky dáme za chrbát. Nadýchneme sa nosom. A pri výdychu sa predkloníme. Ruky ťaháme za seba. Výborne. A späť hore. Nádych nožtekom. A s výdychom dole. Vydychujeme cez ústa. A späť hore. Nádych nosom. A výdych dole. Perfektné. Ďalší cvik. Nôžky dáme trošku širšie. Ruky rozpažíme. Nádych nosom. A s výdychom ide ľavá ruka k pravej nohe. A hore. Nádych. A výdych dole. Výborne. Hore nádych a výdych. A teraz troška zrýchlime. Ideme rátať 5, 4, 3, 2, posledný. Výborne. Postavíme sa hore, nohy prekrížime. Jedna nôžka cez druhú. Výborne. Ruky spažíme hore nad hlavu. Nádych nosom a výdych. Ideme úplne dole, koľko z nás pustí. A späť hore. Nádych nosom a výdych pomaličky dole. Ešte raz. Nádych nosom a pomaličky ide hlava. Výborne. Preložíme nôžky. A znova trikrát. Hore. Nádych nožtekom a s výdychom pomaličky dole. Ešte raz. Nádych a výdych, koľko nás pustí. A posledný hore. Nádych a výdych. Klakneme si na jedno kolienko, druhé dáme pred seba, nadýchneme sa nosom, chrbátik je vystretý a s výdychom ideme dopredu. Zadok tlačíme dopredu, brúško je stiahnuté, chrbátik spevnený a späť hore. Nádych nosom, brúško napúknem a výdych, ideme dopredu. Výborne, ešte jedenkrát hore, nádych nosom a výdych dopredu. Perfektne. Teraz nožku vystrieme pred seba. Super. Špičku pritiahneme k sebe. Hore nádych nosom. A pri výdychu sa natiahneme za špičkou. Perfektne. A späť hore sa vystrieme. Nádych nosom. A výdych natiahnem sa za špičkou. Posledný krát. Hore nádych. A výdych. Perfektne. Výborne, nohu dáme na stranu. Nádych nosom, ručku spážime a s výdychom sa natiahneme k nohe. Výborne. A späť hore. Nádych. A výdych, natiahnem sa. A posledný hore, nádych. A výdych, natiahnem. Perfektne. Vymeníme nôžky. Na jednu si klaknem, druhú dám pred seba. Nádych nosom. A s výdychom tlačíme zadok smerom dopredu. Perfektné. A späť. Nádych nosom. A výdych dopredu. Brúško je spevnené, chrbátik spevnený. A späť. Nádych. A posledný krát výdych. Výborný venok. Nôžku vystriem. Hore. Nádych nosom. A s výdychom sa natiahnem ku špičke. A späť hore. Vystriem chrbátik, nádych. A výdych, natiahnem sa. Perfektne. Posledný krát. Posledný krát, nádych. A výdych, natiahnem sa. Super. Nôžku dáme na stranu, nádych nosom. A s výdychom sa natiahnem k nôžke. A späť. Nádych. A výdych. Posledný krát nádych nožtekom a výdych. Výborne. Nohy máme vystreté. Nôžku preložím cez druhú. Lakeť zaseknem až za kolienko. Tak, nádych nosom a s výdychom sa vytočím čo najviac dozadu. Výborne. Znova nádych a výdych, vytočím sa dozadu. Perfektne. Posledný krát nádych a výdych dozadu.
vymeníme nôžky. Druhú, nádych nosom a výdych, vytočím sa. A späť nádych nožtekom a výdych. Super. Láhneme si na chrbátik. Obe nohy pritiahneme k sebe, k brúšku kolienka. S nádychom mierne zatlačíme kolienka proti rukám. A pri výdychu kolienka pritiahneme k sebe, k brúšku, čo najviac. Výborne. Ešte raz nádych, zatlačíme kolienka. A výdych. Pritiahneme. Posledný krát nádych, zatlačíme kolienka do rúk. A pri výdychu ich pritiahneme. Výborne. Teraz vystriedame raz jednu nôžku, pritiahneme raz druhú. Dvakrát každú nôžku, výborne. Vystriedame druhú nôžku. A znova vystriedame. Jedna nôžka a druhá nôžka. Perfektne. Pritiahneme si pravú nôžku hore a ľavou ručkou pritiahneme kolienko na stranu. A pozeráme do opačnej strany. Výborne. A vymeníme. Ľavú nôžku pravou ručkou pritiahneme na stranu a my pozeráme na opačnú. Super. Ešte raz každá nôžka. Pritiahneme ručku. Výborne, výdych. Ľavá nôžka ide hore. Pritiahnem pravou ručkou na stranu a vydýchnem. Super. Sadneme si na pety. Ruky predpažíme pred seba, hlavku skloníme a v tejto polohe si trošku oddychneme. Nadýchujeme sa nosom a vydychujeme cez ústa. Chrbátik necháme taktiež troška oddychnúť a hlavne natiahnuť. Výborne.